Najdôležitejšou maticou v opise, v stavovom opise je matica A. Najdôležitejšou preto, pretože charakterizuje vlastnú dynamiku systému. Keď sme mali daný prenos nejaké B-lomeno A v polinómoch, čo nám hovoril polinóm A? Miro. Čo sme dedukovali z polinómu A? Nie, B-lomeno A je vždy lineárne. Čiže čo nám hovoril polinóm A, keď sme študovali jeho koreň? Či je stabilný alebo nestabilný, ďalej? Áno, či tam máme komplexné korene alebo iba čisto reálne, to znamená, či je kmitavý alebo nekmitavý. Túto istú a z Bčka sme mali, či je minimálne fázový alebo neminimálne fázový. V prípade stavového opisu, iba takéhoto, bez výstupov, o minimálnej fázovosti sa nedá hovoriť. Čiže samotný stavový opis nie je neminimálne fázový. Až keď tam pridáme tie y, až vtedy sa môže stať, že bude. Ale to, čo nám hovorí tie ostatné veci, to znamená stabilita a kmitavosť, nám bude hovoriť matica A. No, čiže matica A je ekvivalentom menovateľu prenosovej funkcie. A u matice sú veľmi dôležité pojmy vlastných čísel a vlastných vektorov. Po anglicky je to eigenvalues a eigenvectors, čo je z nemčiny. Ale Angličania v tomto prípade nenašli žiadnu vhodnú formuláciu, alebo teda dali hold tomu, kto to vymyslel. A u vlastných čísel a u vlastných vektorov platí, že keď máme nejakú maticu A a nájdeme taký vektor V a taký skalár lambda, že platí táto rovnica, tak potom ten vektor budeme označovať ako vlastný vektor, konkrétne pravý vlastný vektor, bo mohli by sme to aj zľava napísať naopak, a lambdu budeme volať vlastné číslo. A keď túto rovnicu prehodíme na druhú stranu, dostávame A mínus, zase lambda je číslo, čiže vynásobíme si ho jednotkovou maticou, krát V sa rovná 0, čiže dostávame homogénny systém lineárnych rovníc. A takýto homogénny systém lineárnych rovníc má riešenie, matematika 1, len vtedy, keď tento determinant má riešenie, ktoré je nenulové pre Včko, tak? Iba vtedy, keď tento determinant je nulový. No. Čiže determinant A minus lambda I sa rovná nule, nám bude charakterizovať spôsob, akým vypočítame vlastné čísla. A vlastné čísla nie je nič iné ako korene tohto polinómu A tu. Čiže vlastné čísla, keď budú záporné, reálne, tak budeme vedieť, že máme systém stabilný a periodický. Ak budú vlastné čísla komplexné, systém bude kmitavý. Čiže keby sme mali tú našu maticu, ako bola tá matica minulé? Minus 1, minus 1. Minus 1, minus 1, 0, minus 2. Ako bude vyzerať jej determinant? Čiže urobme si takto. Determinant A minus lambda I. Čiže A minus lambda I nie je nič iné ako minus 1, minus 1, 0, minus 2, minus lambda, lambda, 0, 0. Áno, toto je lambda krát I. Čiže dostávame, že to je minus 1, minus lambda, minus 1, 0, minus 2, minus lambda. No, nepoviem. Teraz mi povedzte, ako vyrátame determinant. On vie, kto je, nepoviem. Nie. No. Minus 1, minus lambda krát.
krát minus 2 minus lambda, áno? Nie? Ako vyrátame determinant? Toto krát toto minus toto krát toto. Ani tak, nie? 0. Tak, presne, presne. Aj ten, hej? Dobre. Takže sa to, a to sa má rovnať 0. Čiže aké korene má takáto rovnica? 1. Nie? Minus. Minus si človeka dopletu, že? Čiže lambda 1 je minus 1, lambda 2 je minus 2. No a videli sme samozrejme, že naše riešenie bolo e na minus t a e na minus 2t. No. Čo sú presne tie isté čísla, ako máme vlastné čísla. A samozrejme, keby sme si miesto lambdy dali s, tak dostaneme, že to je s plus 1 krát s plus 2. Čo je ten menovateľ? Čo je tento menovateľ a? Keby sme si miesto lambdy dali s, tak dostaneme niečo takéto. A? Áno, čiže prečo hovorím miesto lambdy s? Pretože všade sa nám vyskytuje si minus a na minus prvú. No. Čo je to isté ako a minus lambda i, len za s je lambda a sú otočené. A keďže je to na minus prvú, tak toto pôjde do menovateľa. A z neho ten determinant, to bude vlastne polynóm menovateľa prenosovej funkcie. Budeme si to robiť na ďalších prednáškach, len aby ste mali takú nejakú predstavu, že kam sa chceme s maticou A dostať. No, a teraz uvažujme na chvíľku, že budeme mať vlastné hodnoty, vlastné čísla budú reálne a rozdielne. V takom prípade sa každá matica A dá napísať ako transformačná matica krát matica lambda krát inverzia transformačnej matice, alebo ako z toho vyjadríme lambdu? Andrej, ako z toho vyjadríme veľkú lambdu z takejto rovnice? Musíme zrušiť to t vľavo a t na minus prvú vpravo. Takže ako zruším to t na minus prvú vpravo? Dobre, keď vynásobíme rovnicu t-čkom sprava, tak dostaneme AT sa rovná T krát lambda krát jednotková matica. Áno? T na minus prvú zľava. Áno, čiže dostávame, že T na minus prvú AT sa rovná lambda. Áno, to je ten druhý vzťah na tabuli. Čiže kde lambda? Lambda bude naša matica, lambda 1 až lambda n vlastných čísel matice. MATLAB to docielíte príkazom AIG. Ano, keď dáte AIG A s dvomi vstupnými argumentmi, tak vám vráti aj transformačnú maticu, aj maticu lambda. A neviem, či už sa MATLABu podarilo naštartovať. Áno, čiže keď si dáme, že A je minus 1, minus 1, 0. Čo to je? Minus 2 tam bolo? Minus 2. No tak TL kapslok nie. A to je jedno. TL a dáme veľké. TL rovná sa aj k A. No. Tak nám vráti transformačnú maticu a maticu vlastných čísel. Čo je na tomto pekné, na tom vzťahu? Že ak teda máme rozličné reálne korene, rozličné reálne vlastné čísla, tak môžeme tú našu maticu A diagonalizovať. Čiže ako keby sme urobili, že každý stav bude závisieť len od toho svojho stavu, z vektoru. Áno. A keď ju budeme môcť diagonalizovať, tak ako keby sme urobili z toho viacrozmerného systému sústavu jednorozmerných systémov. Prečo je to pekné? Kvôli inému spôsobu, ako vypočítať
fundamentálnu maticu.